Chceli by sme teraz skúmať a vidieť, čo učitelia v rôznom kontexte škôl, lebo slovenské školy sú naozaj rôznorodé, vedia, alebo čo si oni myslia o tom, ako planetu využívajú. Poprosil by som najskôr pani doktorku Moniku Ružekovú a pani doktorku Janu Višňovskú z gymnázia na ulici Ladislava Sáru v Bratislave, aby porozprávali svoj príbeh. Dobrý deň, vážený pán minister, milí hostia, milí kolegovia. Dovoľte mi, aby som prezentovala náš príspevok s názvom Planeta vedomostí vo vyučovacom procese, ktorý vznikol v spolupráci s kolegynkou Jankou Višňovskou, s ktorou vyučujeme predmety biológia na gymnáziu Ladislava Sáru, je to gymnázium bratislavské. Planeta vedomostí, alebo teda digitálne kurikulum sa dostalo do našich škôl už takmer pred 3 rokmi a my sme práve tá škola, o ktorej hovoril pán doktor Masaryk, že sme prakticky stáli pri zrode a pri implementácii planety vedomostí do vyučovacieho procesu. Tie predpoklady na prácu alebo zapojenia sa do tejto iniciatívy vznikali vlastne veľmi dlho, pretože nositeľmi týchto nových myšlienok boli didaktici z katedry didaktiky z prírodovedeckej fakulty, kde teda neustále pretrváva veľmi, by som povedala, živá spolupráca, či už formou projektov. Pôsobíme ako fakultné učiteľky, mali sme tu možnosť participovať na rôznych učebniciach, zúčastňujeme sa na konferenciách, ktoré títo didaktici organizujú a preto vlastne vznikla taká iniciatíva, či by sme tento nový produkt nechceli u nás na škole vyskúšať, nakoľko bolo teda známe, že učitelia využívajú na našej škole IKT, či už v podobe dostupných edukačných CD-čiek alebo napríklad v podobe tvorby vlastných PowerPointových prezentácií. Veľmi sme toto privítali a môžeme povedať, že v úplnom začiatku sa do tejto iniciatívy, v prvom roku sa do tejto iniciatívy zapojili 3 pedagógovia, kolegyne biologičky a chémia, kde sme mali možnosť implementovať tento produkt v 3 triedách 8-ročného gymnázia a využívali sme planetu vedomostí predovšetkým formou projektovania vlastnej vyučovacej hodiny a formou vlastne expozície priamo na vyučovacej hodine. Boli sme, dá sa povedať, hneď veľmi výrazne nadšené celým obsahom a aj možnosťami, ktoré Planeta vedomosti ponúkala vlastne v tomto období nazývané digitálne kurikulum, pretože nás to posunulo skutočne na úroveň digitálneho vzdelávania. Od statických PowerPointových prezentácií, nad ktorými sme strávili veľké množstvo času. Všetci, čo si chystáme PowerPointové prezentácie a hľadáme na internete dostupné materiály, tak vieme, koľko času zabere príprava na vyučovaciu hodinu. A od vlastne statických CD-čiek edukačných, ktoré boli k dispozícii, sa nám zrazu ponúkal materiál, do ktorého bolo možné interaktívne zasahovať. A hneď vlastne v tom prvom roku sa začali ukazovať veľké výhody. Veľmi výrazne sme ocenili to, že nám začala Planeta vedomostí vlastne šetriť čas. Keď prelúskáme to obdobie, kedy sa učiteľ s materiálom oboznamuje, každé oboznamovanie niečo stojí nejaký čas, tak v konečnom dôsledku to znamená ušetrenie času pre prácu učiteľa. Už nemusí sedieť na internete, hľadať materiály, tvoriť materiály, ale vybere si len z daného obsahu to, čo mu vyhovuje a ušije si to tak povediac na vlastnú mieru. Ďalším takým veľmi významným prvkom bol narastajúci záujem študentov o prírodovedné predmety. A to bolo práve v tom období, kedy sme hovorili o klesajúcom záujme o prírodovedné predmety. Takže tá motivácia študentov, skutočne sme začali nadobúdať dojem, že sa žiakom prihovárame v ich vlastnej reči.
pretože to, čo naši žiaci, naši študenti predovšetkým potrebujú v dnešnej dobe, je vizualizácia a názornosť. Oni žijú v digitálnej dobe, my v škole nemôžeme sa tváriť ako v praveku. Samozrejme, v tomto období boli aj určité prekážky a negatíva, ktoré mal digitálny obsah. Tou prvou prekážkou v prvom rade bol anglický jazyk. Kurikulum bolo sprístupnené v anglickom jazyku, takže pri nejakom väčšom, širšom jeho rozšírení bolo potrebné ho lokalizovať do slovenčiny. Ďalším boli aj určité technické prekážky, o ktorých kolega hovoril, ale tu by som chcela zdôrazniť, že my sme začínali skutočne s tou úplne základnou výbavou. To znamená, mali sme dataprojektor, mali sme počítač a tak ako mnohí z vás vlastne k týmto technickým vymoženostiam sme sa nedopracovali, takže sme čakali ministerstvo, až nám ich ponúkne, ale boli sme nútení si ich nejakými inými cestičkami, formou projektov, od rodičov, zo ZRPŠ a tak ďalej vlastne získať. Čiže začali sme úplne so základnou výbavou. Ďalšou vlastne takým negatívom, ktoré sme videli po opadnutí takého toho nadšenia úplného a boomu, bolo to, že učiteľ je vlastne konzervatívna skupina, musíme si to všetci priznať. A veľmi neradi sme sa vzdávali materiálov, ktoré sme už mali prichystané. A zatiaľ vlastne táto funkčnosť alebo táto funkcionalita tu nebola možná. V ďalšom kroku, alebo teda v ďalšom roku Planeta vedomostí a digitálne kurikulum postupuje ďalej vo vývoji. Zapojili sme sa do projektu dátového centra, kde sa vlastne rozšíril aj počet škôl. No a z našej strany, teda zo strany našich učiteľov, začali sme badať zvýšený záujem o prácu. Náš riešiteľský kolektív, alebo teda náš kolektív učiteľov, ktorí mali o túto prácu záujem a ktoré s ním pracovali, sa rozšíril na 7. A teda opäť vzrastá počet tried, ktoré s týmto materiálom pracujú. No a v tomto období prebiehala lokalizácia. To znamená, digitálne obsahy z angličtiny boli preložené do slovenského jazyku. Na základe veľkého dopytu zo strany učiteľov, s ktorými sme mali možnosť sa stretávať, nakoľko sme realizovali na našom gymnáziu rôzne otvorené hodiny alebo workshopy, kde sme pozývali kolegov, aby sa prišli pozrieť, aby sme sa podelili od skúseností, veľa sme diskutovali, tak tento proces prebiehal pomerne v krátkom a pomerne v hektickom období. Okrem toho začali vznikať aj prvé, my sme to tak nazvali, že pionierské metodiky, pretože sme si uvedomovali to, čo tu bolo už zdôraznené a s čím teda jednoznačne súhlasíme, že Planeta vedomostí je nástroj. A nástroj je efektívny iba v rukách toho, kto ho vie používať. To znamená, tým nástrojom by mali byť skutočne nejaké konkrétne metodiky, ktoré učiteľovi pomôžu orientovať sa a zostrojiť si tú hodinu tak, ako by mala skutočne byť zostrojená. Tým prínosom z tohto obdobia bolo predovšetkým rozšírenie alebo teda uľahčenie práce v podobe nového LMS systému, kde sa začínajú zapájať do Planety vedomostí nielen učitelia, ale tá práca sa začína orientovať na žiaka. Žiak získal prístupové kódy a cez svoje prístupové kódy mohol začať pracovať a oboznamovať sa s planetou doma. To znamená, planéta sa začala rozširovať aj na domáce prostredie, začala sa s ňou oboznamovať učitelia v širšej verejnosti a samozrejme aj rodičia. A tá pozitívna spätná väzba tu jednoznačne z ich strany bola. Okrem tohto, samozrejme ruka v ruke s narastajúcim záujmom o prácu s planetou bol pochopiteľne tlak na to lepšie technické vybavenie. Ale opäť to nebola aktivita, ktorá by smerovala, že dajte nám, lebo my potrebujeme, ale hľadali sa možnosti, prostriedky, či už napríklad aj spojenia so súkromným sektorom, riešením rozličných projektov, aby to technické vybavenie sa nejakým spôsobom zoptimalizovalo. Negatívami v tejto oblasti, alebo teda v tomto období boli predovšetkým určité technické parametre toho prostredia, ktoré sa však priebežne odstraňovali, tak ako tie pripomienky chodili. A
v podstate celá táto iniciatíva pilotných škôl, ktoré v tomto období sa myslím už rozrástli na určite viac ako 100 škôl, ktoré tento materiál používali, smerovala vlastne do 3. roku, v ktorom vzniká úplne nové prostredie, portál Naučte viac a nauč sa viac, ktorým vlastne všetci teraz momentálne pracujeme. V tomto prostredí